Prečo si vybral fakultu materiálov, metalurgia a recyklácia? Túto fakultu som si vyberal preto, lebo sa mi to strašne zdalo také, ako by som povedal, zaujímavé a dôležité vlastne recyklovať odpady a vlastne chrániť životné prostredie. A je to ešte aj dobre platené, čiže hlavne preto. Pretože táto fakulta je jediná svojho druhu na Slovensku. Ďalšie podobné je v Česku. Ja som chcela študovať doma. Bola by škoda nevyužiť takúto možnosť, ktorú máme. Po tom, čo mi na predošlej univerzite zrušili odbor, som hľadala niečo perspektívne. To bola táto fakulta a ja nemôžem svoj výber ľutovať. Ako hodnotíš štúdiu na fakulte? Štúdium na fakulte hodnotím veľmi dobre, hlavne preto, lebo je tu veľa možností ísť na exkurziu, vlastne môžeme vidieť prax v priamom prenose a veľmi sa mi to páči, lebo potom môžem si aj rovno predstaviť, ako by mohla vyzerať moja budúca práca. Veľmi pozitívne, pretože máme množstvo exkurzií, výborných pedagógov a naozaj u nás to funguje tak, že študent nie je len číslo, ako hovorí náš jeden doktorant. Čo by si odkázala budúcim prvákom? Nech sa neboja chémie a fyziky, pretože na tejto fakulte to nie je len o teórii, ale hlavne o praxi a vládne to naozaj priateľská a rodinná atmosféra.